ako z dreva z lesa. Bohatý kradnú a chudobný sedia. Nebudem dobrý, ja nebudem dobrý, joj, devlatu, nebudem dobrý, nebudem dobrý, joj, mamo, nebudem dobrý, joj, devlatu. Wow, myslím, ma nemoc veľký, ne, snad 30-32 rokov, stále fajčím tých 41, i keď teraz sú tie cigarety tak spravili, že ich nemôžem pomaly ani otvoriť, všade mi zakazajú fajčiť, ale vždy nejaké to miesto si nájdem. No v podstate znova sa túlam s kapelami aj sám po veľkých koncertoch, po malých koncertoch. A tie koncerty sú také, nie sú 2,5 hodiny, 2 hodiny, ale hlavne veľa cestujem do zahraničia ale mám z toho radosť, je to fajn, robím muziku, to, čo mám rád. Teraz som dokončil jednu veľkú Itáliu, sa to bude volať Don, tá doska, a nejakí ľudia ma najali zase, aby som pre nich robil muziku, orchestre, kde idem ako host a tak. No a tlačia na mňa, takže som povedal na 2 platne, že áno, a teším sa na spoluprácu s môjim priateľom Romanom Slavikom, ktorý je v tomto úžasný. Asi tak, no. A teším sa vždy na koncerty. No čo by som asi tak povedal, ja mám jeden pocit, že moderátorky sú speváčky, už sú herečky, už sú všetko. Proste tá televízia to tak spravila, že umelci tam nechodia, hrajú tam, oni majú takých ľudí, ktorí vedia všetko. Oni naozaj, ona hovorí, aké bude počasie, po obede spieva, večer je herečka, na večer je operná speváčka a muzikanti, ktorí by tam mali hrať, sedia doma, nemajú čo jesť. Fantastickí speváci sú náš muzikanti, ktorí nemajú čo robiť. A zase sú tam muzikanti a speváci, ktorí by tam nemali čo robiť. Ale taká asi doba, no, nejak ich potlačili dopredu, neviem, či mi ich potlačili dopredu. Niektoré veci sa mi páčia, aj tí mladí, ale väčšinou to je také nejaké divné, nemá to muzikalitu, nemá to melódiu, má to všetko iné, len to, čo ja mám rád, tam ako není, mám tento divný pocit. Ale nedáva sa priestor pre naozaj úžasných umelcov, úžasných muzikantov. No aký názor mám? Tak už len to, jak ste mi dali otázku, tak som môžem odpovedať, sme na Slovensku. A keďže sme na Slovensku, tak by sa malo hrať v Slovensku. Ja som sa minulé vracal z Paríža, mal som tam koncert na Champs-Élysées. A keď som sa vracal, som bol v Nemecku 2 koncerty, v Holandsku, Paríže, keď som sa vracal, chcel som si nájsť nejaké naše rádio. A ja som nemohol za toho Boha tam nájsť slovenskú stanicu, mal som pocit, že všetko hralo nejaké anglické, predsa ja som Slovák, ja som tu z Dešoporné a ja som treba dokončil takú italskú muziku, lebo takú tú klasiku, tú veľkú, takú krásnu muziku, tie najkrajšie veci, v slovenčine mi to dobre neznie, tak som to spravil špeciálne. V talianske je tam niečo aj slovenské, ale mám pocit, že takí tí mladí chlapci by mali spievať v slovenčine. I keď veľa mi vadí hodné vulgarizmov, ktoré by tam snáď aj nemuseli byť, lebo tie malé deti sa potom podľa toho nejak držia, je tu hodné vulgárnosti a potom na tých zábavách, keď je vulgárnosť, tak je agresivita. Chýba mi tu také, že ľudia na tých zábavách, aby sa aj sadli, aby sa aj rozprávali, aby sa aj zaspievali tú pesničku, ktorú majú radi, aby to nebolo vždycky vulgarizmy a potom tí ľudia sa bijú. Je to také nejaké divné, ale snáď sa dostanú zase do povedomia páni muzikanti a znova sa začne hrať. A tých rádiach, že sa bude hrať čím viac slovenská muzika a hlavne aj ľudová muzika, to je len náš klenot. Asi tak. Rómska muzika nám pôsobí veľmi zle momentálne. My sme v 90. rokoch s Lackom Rigom a s takým úžasným orchestrom vydali dosku, ktorá sa volá Na čo pôjdem domov. Potom sme robili ešte asi 3 dosky s Janou Kocianovou, to je taká vyložená rómska muzika, kde sú úžasné texty a fantastickí muzikanti. A vtedy sa tá rómska muzika začala prebúzať, cimbalovka, ale moderné kapely, ktoré začali do toho hrať. V začiatku sa mi to zdalo také ako fajn, ale dneska už hrá Bars Do.
Bardzo, a tie texty mama robiť sa mi nechce a mama hento a idem do basy a nejdem do basy. Pre Boha živého, kam to speje, harmonizácia špatná. A to už není ani spevy, to je nejaké plačele, nejaké blékany, čo nemôžem počúvať. Momentálne sme tu u mojich priateľov, je tu firma Banána, hudobniny v Trnave. Ja sa veľmi rád chodím nanúchať toto všetku tú krásu a keď od nich potrebujem nejaký nástroj, veľmi dobrý tam vždy im požičať do toho nahrávania, sú to úžasní chlapci. Si to pozrite, naozaj úžasné, krásne. Rád sem chodím. Mám pocit, že som tu v takom kostole krásnom a viete, ten zvuk je dneska by mal byť taký moderný, úžasný, dobrý. Ale to, čo sa momentálne deje a čo dávajú na Facebooky, tak ja by som sa to hanbil. Hanbil by som sa to ako vôbec niekde to dať. A oni si to ešte lajkujú a všetci sa chvália, aké je to dobré. Nie je to navracanie. Bohužiaľ, čest výnimkám, ako sú Cigánsky diabli, Laco Rigo a takíto naozaj úžasní hráči. Potom sú tam kapela Olšákovci a mnohí iní, ktorým pozdravujem týmto úžasní hráči, ktorí to robia fenomenálne. Takže toto cestovním takým chlapcom. Veľmi rád s nima vystupujem. Tak to sa nedá vôbec porovnať. Ja mám ten pocit, že ja som teda ako muzikant zarábal povedzme 500-600 korún som mal z nejaké zábave, z nejakého vystúpenia a keď som zarobil 2000 korún, som ich tí peniaze nemohol minúť pomaly. Som mal pocit, že ich nemôžem minúť. A ja za kávu som dal treba korunu 20, za jednu som dal 4 koruny som dal. Dneska sa pod 10 eur človek nenaje, ide do obchodu, za 100 eur nekúpite pomaly nič. Co v okolnosti minulý rok som mal 8 koncertov na Gran Canárii a ja som sa tam normálne prebral z toho všetkého. Všetko je tam úžasné, krásne, je tam všetko lacné, 65 centov stojí nafta, za 50 eur sa neodnesete domov, domy sú tam lacné, bývanie veľmi. V podstate štát plýva na to, aby sa tí ľudia mali dobre. Tuto všetci robia preto, aby sme sa mali zle. To robíme cez nejaké firmy, to nedojete dneska do roboty, že dojdem do roboty zamestnanca u firmy, robíte cez agentúru, ktorá agentúra bere strašné peniaze, vám dáva to minimum, áno. A to je strašné, čo sa tady deje. Moja mama bola, kedy posielala tepláky zašité do takým tým, čo má ušikné oči. Dneska sú tu oni a nás zamestnávajú. V našej vlastnej krajine sme gastarbeiteri a sme si na to nezvykli. Idem po tom meste, idem po tej krajine našej úžasnej. Niekedy to bola tá krajina naša, to bola záhrada. To bola záhrada. Všade bolo ovoce, všade bola zelené, jahody, neskutečné veci. Dneska sú tu fabriky, všade sú nejaké ja neviem, stavby úžasné, veľké, aj neviem, kto to je. Tí ľudia tu robia, my im zadarmo tu pracujeme. Všetky tieto peniaze oni vynášajú von, tu neostávajú tie peniaze. A tá vláda sa na to díva. Sa mu treskajú, áno. A naši ľudia už pomaly nemajú na to, aby sa pomaly najedli. Tu sú bezdomovci, ľudia, ktorí sú chytrí, ktorí došli od domy, ktorí si brali požičku a toto s nimi robia. Pozor, to je neskutočné, čo sa tu robí. Ja vôbec čudujem, že to tí Slováci ako vydržia. Ale asi sme ten národ holubiči, takže mali by sme mi potom... To sme najť. Nebudem pokračovať. No, robil som na tom 2 roky, ja som mal nejaké výročie svoje jubilejné a ja som si povedal, si spravím radosť, tak som si spravil muziku, ktorú milujem. Ja neviem, či to každému bude páčiť, je to italská muzika a mám s tým veľké úspechy na veľkých pódiách a zahraničí a tak. Sú také bočeriovské veci, ktoré naozaj milujem a ja neviem, či to vezmu vôbec do rády, či to bude niekto hrať. A či to vezde televízia, to neviem. Do televízie už ma aj nepozývajú, lebo neviem variť. Všetci už varia, všetci umelci sú kuchári, ja mám pocit. Ja mám výbornú kuchárku doma, takže ja neverím. No a môže to kúpiť cez môj Facebook, treba si to objednať, veľmi rád pošle, moja spoločnosť pošle. Túto dosku sa bude volať asi Don. Sú tam tým najkrajšie veci, to, čo spievali
tá mafia, tá Itália, to nádherné, to americké, naozaj a v takom inom duchu, v inom plášti to je. Ale má to veľký úspech a teším sa na to, som si spravil jedným slovom radosť, takže asi tak. Kto to má, muzikanti mi píšu na Facebook a posielajú mi, že neskutečne sa im to páči, ľudia sú nadšení a kto to má v aute, hovorí, že kuse to musí počúvať. Ako verím tomu, lebo to je dobre spravené, sú tam páni muzikanti tam hrali, tak asi tak. Ja aj Martinko, no s Martinkom sa mali určité problémy a ja teda som aj mal ako dosť ako také, lebo robil moje veci, ktoré sa mi nepáčili a som si to neželal ako hudobné, proste boli to paškvíry, ale to je jedno, to je náš problém, som si to myslím, že vyriešili. Včera som išiel cez Bratislavu a sú tam plagáty, že on kandiduje do nejakej VÚ-sky, lebo čo to, ja tomu nerozumiem. On medzi tým akože volal a ja ako v poriadku, čo tam ako nemám s tým problém. Prečo keď tam chce ísť a on na to chytrý, že tam chce ísť a tí ľudia ho budú voliť, v tomto ja nemám akože problém. On sa ma pýtal, či mu pôjdem aj zahrať, keď bude treba, tak prečo je to moja robota a nikomu zle on nič nerobí v tejto veci. A potom mám ten pocit, keď tam môže byť takýto všelijaký, ktorý nemôže nájsť ani meno, prečo by tam nemohol byť on. On nakoniec je inteligentný chlapec a snad to mi bude myslieť dobre, ja tomu nerozumiem, ale snad to bude dobre, ja neviem. No. Je to na tom, keď tam chce ísť, tak dosť kam pomôžeme mu tam, no asi tak. Prosím vás, aká kauza? O aké kauze sa to bavíme? Človek, ktorý tu pomohol tisícom ľuďom, ktorý patrí medzi 100 najlepších doktorov na svete, áno, ktorý vymyslel, ak sa bude vymontovať srdce, dávať nové. Tisícom ľuďom to pomohol. Potom dojdu nejakí ľudia, čo zverina, čistá zverina. Dojde, on im zachráni mamu. Oni mu dajú 800 eur, mu načkajú tam a potom ho idú dať. A potom, to, že sú oni takí, akí sú, to je jedna vec. Ale že my ako spoločnosť sme ho dali na úroveň piťovcov, na úroveň vrahov, že sme ho nikdy nepozývali. My sa hambili mu ruku podať. Preboha, že sa práve chod do piče, všetci chodte. Pozor, stačilo. A to je ten úžasný človek. Ja keď som mal problém so srdcom, moji priatelia v živote ode ma nezobral ani koruny. Išiel som mama, mojich priateľov, mnoho ľudí zachránil. Oni, že dneska dýchal, môžu jemu ďakovať tomuto človeku, ktorý je úžasný, miluje muziku, neskutečný život. To je number one, to je najlepší človek tak na svete. A vy sa im k nemu takto zachovali. A tí, ktorí berú strašné peniaze, okrádajú túto republiku, politici, hajzi zasraní. A to je všetko v poriadku, tí sú v televízii, tleskáme. O čom sa tu bavíme? O čom? Nehambíte sa? Prosiť na kolenách by sme ho mali, aby nám odpustil. My sa takto my, celá krajina, tomu úžasnému človeku zachovali. Vracať sa mi zvlášť zo všetkých. A ten, kto to písal, ten primitív, ešte ho dali na plus 7 dní, jak drží kačice v ruke, takého človeka, čo už nám úplne jebe všetkým. Pozor. A to je nekdo. To je človek, ktorý umí. Úžasný. Aj to, že tam je ten Národný ústav, môžeme jemu ďakovať. Keby nebolo jeho, dneska tu není nič. On naučil tých ľudí, jak sa to srdce vymontuje, jak sa to robí. On išiel študovať, on to vybádal, on to zistil. Mnoho ľudí sviečky zaplatil do kostola, aby dlho žil. Vilko, milujem ťa. Tak na to si musím zapáliť, tak keď sa to nefajčí. Co sa tady deje, tak to už nemá s kostolným poriadkom nič spoločného. Viete, ľudia, ktorí mali byť v base, sú v televízii, my im tleskáme. Ľudia, ktorí mali chodiť po kanáloch, ktorí zapredali túto republiku. Áno. V tom parlamente, polovic parlamentu je mal byť v base. Ja som mal som koncert v Base Trnavskej. A tam boli takí tí chudáci, ktorí tam sedeli, dostali 6-7 rokov, nevedia ani za čo. Jeden tam bol taký známy, séru zdravie, pozdravil ma a krásnu vec po tom koncerte, keď som odohral a ja mu hovorím, tak čo tu vlastne robíš, za čo sedíš? Koľko si dostal? 6 rokov. A hovorím, za čo? No, za nič. A ten policajt tak má ruky skríčené a hovorí, čo za nič? Za nič sa nedáva u nás 10 rokov.
O tom toto je. Tu ľudia, ktorí v podstate nič nespravili, dostanú 7-8, tu sa dávajú, 20 sa dáva jak dní. 10 dní, 8 dní, za nič. Človek, ktorý si vezme hrozno, dostane 8 mesiacov, 2 roky. Pozor. Ľudia, ktorí okradnú, ožebráča tento národ, že ho dostali tam, kde sú. My im tleskáme. Oni chodia, za nima stojí muzika, oni na pódiach rozprávajú, v televízii. O tom toto je. Potom, ak ste momentálne videli tú snímku, jak to dievča išlo s tým autom, ak to tí policajti to dievča nahánali s tým autom. Dievčatko sa lahlo, nahánali ju. Lakla sa, bola mala troška vypité, keď sa to stalo mojej dcere, vašej vnúčke sa to môže stať. Áno, strelili ju do hrude, zastavila, vyšla von, a keď vyšla, ono strelili ešte do ucha, dievča padlo dole, oni došli tam, 4 policajti ju dokopali. To kde to žijem? Kde to žijeme? Spraviť to moje vnúčke, tak ich vystrelám. Kurva. Skúste to mne spraviť. A potom nastúpi Don Corleone. Pozor, o tom toto je. A policajný šéf by vám dávno piči odstúpiť. Prezident, všetci mali odstúpiť, policajní. V normálnej krajine slušnej by všetci odstúpili. S hanbou by odišli. Oni to budú obhajovať. Teraz tí policajti budú 5 rokov, 6 rokov budú chodiť po polícia, po súdoch, budú piť kávičky, nakoniec sa nič nestalo. Je to navracanie. A vy ste všetci ticho? Tak budeme do nemoty ticho. Nám zabíjajú už pomaly deti. Koľko ich zabili? Aj toho speváka, toho Fialu. Do hlavy ho trafili chlapci. Za čo? Za čo ho zabili? Krásne spíval chlapec, úžasne krásny človek to bol. Oni ho zabili. Do dneska sa nevie prečo. To je Slovensko. Všade sú krásne ženy, brat môj. Jedná sa o to, že buď si to vieš nájsť, lebo si to nevieš nájsť, buď tak chcú, lebo to nechcú. Ale mám ten pocit, že také tie východné, južné, ale hlavne východné, tuto sú krásne ženy. Od toho Ruska k nám sú najkrajšie ženy. A pre mňa moja žena asi najkrajšia na svete, lebo je úžasná, je to matka mojich detí. Je to človek, s ktorým sa dobre sedí, dobre sa boskáva. Ona je úžasná mama, babka. Je to človek, ktorý sa nevie nahnevať. Voní mi zdaleka, áno. Ja nehovorím, že som nejaký anjel, ona to veľmi dobre vie. To je jedni priateľky boli raz u nás a moje žene sa pýtali, že či ako nežárli. A už toľko moja žena bola vyštengurovaná, tej jednej kamarátky sa pýtal, že prosím ťa, tvoj manžel ti je verný? No áno, je mi 100% verný. A moja žena hovorí, ja verím, že ti je verný, lebo ty máš za muža vrabca a mám skalného orla. A o tom to je ten život. Preto ho milujem, preto je úžasná, taká ako je. No čo by som k tomu ešte povedal? No a keď som hovoril o tom Rusku, ešte jeden moment, my teraz otáčame zbrane na Rusko. Tomu zase nerozumiem. Prečo? To predsa ja som americký vojak. Tu sa hajluje na Slovensku. Pochodujeme. Rasizmus neskutečný. Viete, cigáni sú takí, akí sú, ale od toho je zákon. Na to je zákon. A ne nejaká strana, aby to robila. To minimálne mi je to ako divné. Áno? A tie cigáni nevedia nič spraviť. Však bola, keď cigáni tu, ako, už keď sa môžem k tomu vyjadriť, všetci pracovali. Robili na statkoch, robili na družstvách, mali svoju prácu, deti chodili do školy. Dneska, ja mám pocit, že tá vláda tomu tleská, že oni sú takí, akí sú. A potom je to ešte, máme to profesionálnych cigánov. Áno? Dostanú sa peniaze z únie, veľké peniaze, milióny do profesionálnych cigánov, všetko vybavia. Vybavia tak, že okradnú s vládnymi predstaviteľmi všetky peniaze, cigánu sa nich nedostane, a všetci potom sa zídu, treba strana, Smer, a hovoria, že tí cigáni zo všetkému na vine. Aj to, že zmizli peniaze odtiaľ, že zmizli odtiaľ peniaze. Všetko sú na vine cigáni. Predstavte si, neviem, či o tom viete. Bežen má Čínany. Ja v podstate žijem v Číne. Už druhý tento pocit mám. Je to nejaké divné, no. Ja normálne mám chuť sa odtiaľto odsťahovať do normálnej krajiny, kde je teplo, kde je more, kde nebudem mať moc penází.
a kde bude znieť muzika, kde vyjdem, budú moji priateľa, bude sa sedieť. Dneska sa nedá niekde sadnúť, že dojdem, sadnem si, dám si kafe, kaj sa ponáhľam. Nikde sa nehrá, v podnikoch sa nehrá. Plesy, čo teraz boli na silu. Ľudia boli na silu, došli vyzdobenú, si požičali zlato, neviem, čo si požičali, som to spieval v jednej piesni. Požičame si zlato, požičame diamanty a pôjdeme na zábavu sa mulatovať, šaty si požičame zlaté. Tento pocit mám, ja som to predpovedal pred rokmi. Áno, tento pocit mám. Ľudia, nechodia sa koľko nespievajú. Prší, len sa, ale nikto toto nespieva. Všetci len tunstujú a všetci sú veľkí frajeri. Koľko oni penazí moc zarábajú. O tom je Slovensko, bohužiaľ, bolí ma to. Na to zlepšiť, títo mladí by to mohli zlepšiť. Nastoliť, aj tam došli ľudia, ktorí tomu rozumia. Či je to kultúra, či je to politika, či je to slušnosť, úcta. Snad to príde. Budem prosiť Boha, Bože, milujem ťa.